ako vnímam turistiku. Asi mám tak čas aj premýšľať, aj tak sa možno ukľúniť v tom rytme krokov. A samozrejme, aj namáha k tomu patrí, ale potom ten výsledný efekt stojí určite za to pre mňa, že pre mňa to má zmysel sa namáhať. Ale ponáhľame na chatu, sme stihli tam prísť pred bunkrou. Pochodili sme Bulharsko a z nimi je celý Balkán. Chce mi dať rožok Baša, že by ma oplatila, ale aj nič nedám sa to. Ničo sa podobá rožku.